Pre veľkoformátové tvárnice sme sa rozhodli, pretože nám to navrhol projektant, ktorý nám tvrdil, že to bude rýchlejšie. Potvrdilo sa to, je to rýchlejšie a namiesto troch partií, ktoré sme tu plánovali mať, nám to robí jedna partia murárom. Pracuje sa nám s tým veľmi dobre a oproti maloformátovým tvárnicám ho pracovník nemusí chyťať do ruky. Pracovníci sa so žeriavom naučili pracovať dosť rýchlo, obsluha tohto žeriavu je veľmi jednoduchá. V Trenčine staviame obytný súbor Seco Complex. Je to náš projekt, ktorý má ambíciu priniesť do Zlatoviec urbanizáciu, ktorá má vysoké kvality a nadštandardný prínos pre klienta. V projekte boli použité viaceré inovatívne technológie, v prvom rade stropné sálavé chladenie a takisto podlahové sálavé vykurovanie. Na nosné steny sú použité tvárnice Silka vo zväčšenom formáte Tempo pre ich vysokú únosnosť a výborné akustické vlastnosti. Na obvodové steny boli použité tvárnice Itong v zväčšenom formáte Jumbo pre ich výborné tepelnotechnické vlastnosti. Pre projekt sme spracovali multidisciplinárny 3D model v technológii BIM. Vďaka tomuto BIMu sme pri príprave kladackého plánu ušetrili 70% času a pri objednávke materiálov až 5% nákladov. Pre kombináciu veľkoformátov sme sa rozhodli aj preto, lebo nám šetrí čas pri projektovaní. Silka má porovnateľnú únosnosť ako železobetónové konštrukcie, ale na rozdiel od železobetónov nie je nevyhnutné kresliť výkresy výstuže stien. A v neposlednom rade ekologické hľadisko, vďaka tomu, že sme sa rozhodli pre tento materiál, tak sme prepočtom oproti železobetónovej monolitickej konštrukcii ušetrili viac ako 70 tón emisí CO2.